Viete, na čo mám dnes chuť? Taký dobrý, starý, old school YouTube tutoriál, takže pohodlne sa usaďte. Ideme na to. Prišlo mi totiž to od Nataši Denuny, táto nádherná paletka Retro Glam, ktorej ja som sa, priznám sa, trošičku vyhýbala, ale aktuálne si idem úplne takúto sage green farbu a táto paletka je k tomu úplne dokonalá. Milujem. Ten obal je nenormálny a to vnútro úplne, že krásne. Ja som sa tejto paletke dosť vyhýbala, pretože mi prišla taká ala Anastasia novú a tu mám. Ale potom, keď som sa na ňu tak akože viacej zapozerala, tak predsa len som mi neodolala a je fakt krásna. A ja sa veľmi teším, že si ju dnes dáme a spravíme si s ňou nejaký pekný tutoriáliček. Začínam podkladovou bázou, keďže skincare bola dávno. A dnes to nebude wear test, dnes sa spolu len naličíme, dnes nič netestujeme a toto je jedna z mojich obľúbených podkladových báz, ktoré milujem, je úžasne hydratačná. A vyskúšala som už niekoľko dupov k tejto bázi, ale nič sa jej nevyrovná. Táto je dokonalá. Sice smrdí, ale dokonalá na nej drží make-up. Vydrží naozaj všetko. Ja v poslednej dobe stále rozmýšľam nad tým, prečo mi ten make-up tak úžasne nedrží, prečo mi úplne nesedí a je to tou prípravou pleti. Pretože sa spolieham iba na SPF-ko a toto je práve niečo, čo mi ten make-up naozaj udrží na mieste ako pribité. Ako make-up som si dnes zvolila úplnú halus a bude to Huda Beauty Glowish, pretože mám chuť na starú dobrú Daily Glow. Takú tú lesklú, megalo, brutálne trblietavú. To som ja. A akokoľvek by som sa chcela prispôsobiť trendom, ktoré sú aktuálne in, tak ja budem stále glow girl. Ja si nemôžem pomôcť, mne to najviac sedí, ja to milujem úplne najviac, najlepšie sa v tom cítim a môže si každý rozprávať. Tento make-up je brutálne krycí, pretože Huda miluje krytie. A ak hľadáte krytie a ešte ste neskúšali, čo sa týka pleťovky, veci od Hudy, tak ich určite vyskúšajte, pretože tým sa vám nestane, že nebudete mať krytie. Ačkoliv tieto produkty Glowish sú brutálne tmavé, pretože aktuálne používam odtieň 03 Light a pozrite sa, aká som. Vyzerám, ako keby som sa obliala Bronze Drops, ale viete čo? To doženiem samopalov ako mraz. Vtiahneme to aj takto pekne na krk. A dnes mám úplne chuť na toto. Takto. Yes. Normálne, že glass skin effect. Keďže máme Natašku, pokračujem korektorom od Natasha Denona. Ja mám odtieň N5. A týmto si pekne presvetlím všetko, čo potrebujem. A vytvorím si v podstate reverzné konturovanie, pretože tento make-up mi je fakt tmavý. A tento korektor je dokonalý. Už sa neviem dočkať, kedy k nemu Natasha vytvorí aj make-up, pretože ak bude takýto skvelý ako ten korektor, tak myslím, že sa nemáme vôbec že o čom baviť. To bude asi najdokonalejší make-up, aký kto kedy stvoril. Aspoň dúfam, pretože tento korektor je abnormálne nenormálny. Ja som neskutočne zamilovaná do toho korektora. Neviem, či sa mi nepáči asi aj viac ako Hourglass, pretože tento korektor neskutočne ľahký, krásne kryje, akože toto je taký korektorík, že dovidopo. Ja som lepší v živote neskúšala. A toto je fakt prisa. Ja mám takú veľmi zvláštnu topku korektorov, akože extrémne divnú. Sama som nad tým, ako sa minule pozastavila, pretože plánujem si konečne upratať svoju make-up kolekciu. Už mi prišli nejaké zakladače, čo sa mimoriadne teším, pretože keby ste videli, ako mám
teraz aktuálne proste tie produkty Halabala, tak vôbec by ste neboli na mňa pyšné, teda. A ja som bordelárový typ, takže fakt ako teraz je to des a Janka Hrmý ma úplne inšpirovala, že je čas, je na čase si tam upratať. Takže Jani, díky, ideme ja upratovať. Dobre, beriem si Charlotte Tilbury, tento magic wand, ktorý chudiatko sa stal predlohou pre milión značiek. A teraz už asi to nie je až tak extrémne populárny produkt, keďže naozaj, že veľmi veľa firiem tento produkt odjupovalo. Ale aj tak si myslím, že toto a Chanel bronzer zostanú absolútnymi stálicami na veky vekov, pretože ono, dá sa to napodobiť, ale nič nie je až tak perfektné ako tento originál. Napriek tomu, že sa môže zdať chvíľami, že to tak je, že niečo to naozaj dokázalo, čo sa mi veľmi približuje k tomuto produktu, sú tie produkty od Farmacy. Hej, ten bronzer veľmi pekne sa blenduje štýlom presne týmto. Ten sa na to naozaj že veľmi približuje, ale stále to nie je originál. Stále to není mančo. Kontúra nosa. Dosť zaujímavá. Nevá. Ideme ešte na licenku. Taktiež si beriem Charlotte Tilbury, túto červenú, pretože už ju chcem spotrebovať. Ako vidíte, tak už ju mám naozaj, že vypotrebovanú. Ale toto je tak pekný odtieň. Naozaj, že veľmi výnimočný. Taký sa ešte nikomu nepodarilo podľa mňa napodobiť. No, možno Maybelline, čo má tie čísel, alebo ako sa to volá, tie gelové licenky, tak tie sa tomu trošku približujú, tá červená. Ale toto je aj tak masaker masakrov. A teraz som to evidentne dosť prehnala. A tým, že tá licenka už je taká staršia, tak aj tak už flakati. Nevadí. Ešte nie som zapudrovaná, takže to vyriešime pekne korektorom. Aby som nemala takúto brutálnu tú licenku. Nie je to lepšie však. No, na tej kamere to vyzerá veľa výraznejšie ako takto v zrkadle, ale nevadí. Ideme sa zapudrovať One and Only Huda Beauty v odtieni Peach Pie. Tomu to sa nejako nevenujem. Potrebujeme opäť problendovať korektor, aj keď tento vyzeraženie je nikde zalazený. Ale istota je gulomet. Beriem si takýto tento powder puff. A akokoľvek chcem byť glow, tak očné okolie chcem mať pekne zasetované. Zvyšok už prebehnem iba štetcom, pretože chcem trošičku vyhľadiť tú pleť, ale nie zase extrémne. A miesto, kde sa najviac na videách lesknem, ale v reálnom živote, to tak nie je, je toto. Takže si to takto pekne zasetujem ešte touto pufkou. No a keďže som si dávala make-up aj na krk, tak si zapudrujem aj krk. Tak. Bude to dnes dobré? Lebo minule to bol totálny fail. A práve preto chcem dneska fakt peknú tú pleť. Inak ja už som tak dlho nemala aktívnu výražku žiadnu, že teraz keď som mi spravila jedna tu, tak som z nej taká nešťastná, respektíve ja neviem, čo si mám robiť, aby to dobre vyzeralo. Lebo normálne som z toho v šoku, že ja už toto absolútne nemusím riešiť. A pripisujem to práve inak používaniu tej korejskej skincare. Pretože
som nikdy nepoužívala až takto dlhodobo tú korejskú skincare, ale odkedy mám teda spoluprácu s Dalarou, tak veľmi veľa ich produktov testujem a samozrejme ich potom používam ďalej, pretože tie produkty sú výborné. A viete, že ja som nikdy nebola nejaký akože korean skincare maniak, ale asi sa zo mňa práve stáva tento skincare maniak, pretože tie produkty sú všetky tak úžasné. A toto by ma strašne zaujímalo, že čo mi to spôsobilo, pretože fakt tomu nerozumiem. Ale jediné, čo mi z toho vychádza, je holenie knírku. Holenie fuskov. Takže asi som sa sekla, rezla. Ale inak akože tá moja pleť aktuálne vyzerá, že neskutočne dobre. Dobre, poďme na pery, pretože sa na to nemôžem pozerať. A dáme si už rovno rúš, ktorý budem mať na sebe. Ako prvé začínam Top Face Stilo Lip Liner v odtieni 007. A v poslednej dobe som si veľmi obľúbila tieto Shine Bomby a teraz som si kúpila nový odtieň Sweet Talker 030. A ten je taký veľmi pekný, jarný, som povedala. Akože, nie sú také dobré ako vinylky, ale mám taký pocit, že majú skôr také nositeľnejšie odtiene ako vinylky. Takže takto dnes. Tomu tričku sa to super hodí, že? No a poďme mi na tú palette watchku. Alebo dokončím si ešte tvár. Použijem paletku Hourglass, ktorú vám už nemusím predstavovať, pretože túto paletku už mám teda, myslím, že od Vianoc. Ja nie z výletu z Prahy, dokonca od októbra, takže celkom dlho a akože veľmi často ju používam a tie pambičky mi zatiaľ nemiznú, chvála Bohu, pretože tá paletka je drahá jak život. Takže som z toho celkom šťastná, že sa to tak rýchlo neminie. Aj keď teda nepoužívam to samozrejme každý deň. To je jasné. Keďže mám toho mraky, ale aj tak tie púdre sú dokonalé. Dobre, a beriem si už iba túto mauve licenku. Lebo myslím, že tej farby mám už dosť na licách. Ale toto to tak pekne uzamkne celé. A bude sa to viac hodiť k tomu rúžu. Veľmi pekné. A dáme si aj tento dokonalý highlighter, pretože je dokonalý. Ako na Hourglass podľa mňa je, že moc. Ale mne sa páči. No a my sa môžeme presunúť na túto krásku od Natasha Denona Retro Glam Palette. Dáme si ešte posledný close-up, takto krásne neporušená palette watchka. Nádherná je. Ja sa tu vždy musím tak zošuchnúť, aby ste všetko pekne videli. Beriem si blending brush a beriem si tento odtieň. Odtieň Faye. Je to trošku taký nedozelenkavý odtieň. A spravíme si s ňou asi také, že nositeľné líčenie by som povedala. Nebudem dnes nejako špekulovať s odtieňmi, aj keď teda minule sme mali zelené tiene. A s tým som absolútne nebola spokojná. Tak dúfam, že s dnešnými zelenými budem spokojná. Odtieň Sage. Wow! Tak to je aká pigmentácia? Oh yeah. Tak neviem, či som to dobre povedala, že dnes to bude nositeľné. Pokračujem teda farbou Evergreen. Idem si vytvoriť trošku taký akože hlbší vonkajší kútik. Chcela by som to trošičku stlmiť, takže a poprajte mi veľa šťastia, pretože idem robiť cut crease. Ja to nie úplne viem. Takže
Človeče, ani nedýcham. Dobre, idem na druhú stranu. Ale ako sa opieram o tie pery, tak si tu špiním maliček, tak dúfam, že si to neoplačím na tvár. Dobre, nie je to úplne zlé, takže som na seba celkom pyšná. No a beriem si túto snovú farbu. Je to odtieň Flutter. Ten si nanesiem do prednej časti. Wow. Dobre, a rozmýšľam, či idem odtieňom Oscar, alebo či tam dám takýto mintový. Ale keďže by som to chcela asi trošku zjemniť, tak by som mala ísť týmto. Skúšame. A idem aj tým mintovým. Toto nakoniec. Krásne. Teraz to už len zopakovať. A odtieň Merlin. Nice. To, keďže pri takýchto odtieňoch je dobré to mať naozaj, že je veľmi pekne začistené, tak si beriem takýto, tento cute tip. A pekne si tu začistím tie hrany. Ale nechcelo sa mi robiť najprv oči. A potom tíne, takže beriem ešte trošku korektora. Pekne si to začistím. A ešte si vezmem ten odtieň Flutter na iný štítec. A ešte si to tam pekne navrstvím. To je také úplne ale morská panna. Krásne. Nebudem tam ja dnes pchať tú ružovú, ale chcela som vám ukázať ešte odtiene ako napríklad, že Jazzy, Maxi. Toto sú krásne odtiene všetko. A tento os, akože wow. To je nádhera, akože o Natashi Denone sa nemusím baviť, čo sa týka kvality tých tieňov, ale chcela som niečo také, že jasné a jarné. Dobre, dokončíme si ešte spodnú líniu a na to si beriem odtieň Lucy, stále odtieň Lucy, a linku takúto tieňovú a vezmem si tento odtieň Jazzy, je taký metalický, to sa podľa mňa k tomu bude úplne hodiť. Áno, tým, že je to také trošku bílovské to líčenie, tak to bude pekné. Tento odtieň akože je taký, že trošku opadáva. Trošku viac, ako by som chcela. Ako... Tak, takúto predstavu som mala. Nech pekne zvýrazniť to oko. Ale nechcem úplne, že tvrdý odtieň, nechcela som žiadnu ceruzku ani tak, ale chcela som to takéto metalické a super. Takže s nalohčeným štetcom. Funguje tak, ako som si predstavovala. Dobre, ako posledné si vezmem tento odtieň Maxi. A ten si dám do vonkajšej časti spodnej linie. Ako ceruzku do Waterline. Dobre, vezmem si asi túto, ktorú som si kúpila v Douglas. Je teda od Toma Forda. A mali výpredaj na ceruzky. Aj na rôzne veci. Ale ja som si práve zobrala inak takúto, že Emerald Green. Takúto krásnu zelenú. A ona je tak extrémne mekunká. Ona je tak extrémne meká, že sa mi ťažko vám ju ukazuje, ale dám si teda tu. Tá nám to tak pekne uzavrela, to oko. Idem si vytočiť myhalnice, ale asi si jej nalepím umelé. Permanentné svoče na ruke. Milujem to. Milujem svoče na ruke. To znamená, že som našla opäť niečo geniálne. Wow, no čo poviete? Ako sa vám to páči? Podľa mňa je to krásne. Oproti tomu poslednému zelenému looku je to akože 101, by som povedala. Úprimne. Celkom je to pekné. Čo poviete? Aké dobré kombo. Jak taká larva na jar, k
ktorá sa premení na motýla. Zvláštne prirovnanie však. Dobre, dávam si maskaru Shiseido, pretože je to jedno z mojich najnovších maskar a chcem ju spotrebovať. Lebo veľmi veľakrát sa mi stáva, že tie maskary jednoducho nestihnem spotrebovať a uschnú mi a toto by som bola nerada. A chcem si ju užiť, pretože je geniálna. Tie mihalnice s touto maskarou sú také úplne akoby hodvábne. Viete, že proste akoby hodváb ste mali na miesto mihalnic. Ale norkové mihalnice úplne. Tento look si ale zaslúži umelé mihalnice, takže beriem si Ibra lepidlo. A mám tu nalepené nejaké mihy. Nejaké ocasu, myslím. Hento boli Hailey a tieto neviem, aké sú. Ale kúpila som ich v Primarku inak. Tieto mihošky. Ja si teda už lepím mihalnice fakt, že minimálne, iba vyslovene, keď si to pýta to líčenie. Ale som sa aj bála minule si lepiť tie mihy a hovorím si, že ty kokosček, ja už to asi ani neviem. Ale fakt je to také, že to nezabudnete, to už proste, keď raz sa to naučíte, tak to už v živote nevyskočíte z toho vlaku. Asi. A už si to zapamätáte, že proste takto to je. OK, dnes to bol trošku taký old schooliček, taký starý dobrý YouTube old school, ale musím sa vám priznať, že ja som si to neskutočne užila. Abnormálne nenormálne, dnes mám túto frázu, neviem prečo, pritom som nič také nevidela. Čo sa týka paletky od Natasha Denona, tak toto je zrovna taká farebná skladba, ktorá asi nebude úplne že najpopulárnejšia, ale za mňa je to dokonalá jarná paletka. A teraz k Peach Fuzz. A táto Sage Green a mentolová, to je tá najkrajšia kombinácia, ako si viete predstaviť. Takže zasa podľa mňa akože teraz je ten správny čas na tú paletku. Nie pred rokom, kedy vyšla, ale dnes je ten správny čas si ju zaobstarať. A samozrejme nezabudnite, že na natashadenona.com vám platíme zľavový kód GLOW15. Čiže môžete ušetriť 15% a to sa pri tej sume za tú paletku naozaj oplatí. Takže pokiaľ ste túžili po dokonalej jarnej paletke, tak toto je ona. Toto je naozaj skvost do zbierky. A ten opal je taký nádherný, že to som tam proste nemohla nechať. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo tak, ako mne sa dobre natáčalo. Ja jednoducho milujem tieto produkty. Všetky, ktoré som dnes použila, sú naozaj moje obľúbené, takže to máte takú moju topku. No a ja vám ďakujem veľmi pekne za to, že ste tu so mnou boli, že ste so mnou strávili svoj voľný čas. Ak sa vám toto video páčilo, určite mi nezabudnite dať like, napíšte mi dole do komentára, ako sa vám páči táto paletka a či by ste si ju kúpili. Ďakujem vám veľmi pekne za všetky odbery, komentáre, lajky. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Ďakujem, že ste tu so mnou a ja vám prajem krásny deň.